Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri dnešnej diskusii. Táto bude trošku iná ako tie predošlé, na ktoré ste boli zvyknutí. V prvom rade, že bude so mnou a v druhom rade nebudeme sa baviť o žiadnych futbalových záležitostiach ani o basketbale, ale dnes vám spolu s mojim hosťom predstavíme svet fitness. Fitness je tiež šport, ktorý je však pre mnohých neznámou a častokrát nedocenený. Preto sme sa rozhodli dnes pozvať do štúdia majsterku Európy v bikini fitness do 163 cm Stanku Prítrsku. Stanka, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že si prijala naše pozvanie. Takže, my dnes chceme predstaviť divákom svet fitness, pretože nie každý vie, čo to je fitness. Myslia si ľudia, že to je fitness a kulturistika, je to to isté, ale nie je to tak. Takže ešte predtým, ako sa dostaneme k tebe, poďme sa vo všeobecnosti venovať trošku tomuto športu. Čo to je fitness? Tak ja by som v prvom rade povedala, že pod pojmom fitness a kulturistika rozumieme niekoľko kategórií. Pretože každý si myslí, že kulturistika to sú viac menej len chlapi a taký svalovo veľmi rozvinutý, ale pod tým pojmom sa skrýva veľa kategórií. Taká tá najjemnejšia, svalovo najmenej rozvinutá je práve bikini fitness. Ja by som to nazvala ako taký prvý stupeň. Ktorú reprezentuješ ty? Ktorú reprezentujem ja, hej. A sú tam určité kritéria a maximálne hranice na ten svalový rozvoj. Potom je to fitness. Fitness je špecifický tým, že sú tam voľné zostavy. Viac menej fitness robia dievčatá, alebo aj teda ženy, ktoré sa v minulosti venovali gymnastike. Tam je okrem toho svalového rozvoja treba robiť aj voľnú zostavu, ktorá musí spĺňať určité zase atribúty. Potom je to body fitness. Body fitness to už sú tie baby také naozaj, že je vidno, že už cvičia, poviem to tak, lebo veľakrát človek, keď stretne dievča bikini fitnessku na ulici, tak si pomyslí možno, že ani nie je nejak vidno, že je svalnatá, ale práve v týchto, tieto body fitnessky sú naozaj také už svalnaté. A ten najvyšší stupeň je kulturistika žien. Kulturistika, síce teraz už táto kategória nie je, bola zrušená, ale volá sa to teraz, myslím si, že fyzik. Je to v podstate to isté, ale tie tvary sú už také trošku ženskejšie, plavky sú také viacej vyzdobené, takže hovorím, že každá tá kategória má trošku také špecifika svoje. Takže medzi fitness a kulturistikou je podstatný rozdiel, keď si nám to takto predstavila. Spomínala som, že ty súťažíš v kategórii bikini, fitness, čiže to je tá najjemnejšia kategória, kde sa nevyžaduje nejaké vysoké osvalnenie. Táto kategória, milí diváci, štartovala na Slovensku, myslím, v roku 2011. Pamätáš si ešte na toto obdobie? Súťažila si už aj ty? Keď sa začala táto kategória, ja som ešte nesúťažila, ale práve vtedy som začala ako tak navštevovať fitness centrum. S tým, že nevedela som nič o súťažení, začala som si cvičiť viac menej sama pre seba. Až tam som zbadala dievčatá niektoré, ktoré sa pripravovali, keď začalo toto súťaženie v tejto kategórii v bikini fitness. A tak ma to tak zaujalo, tak som vyskúšala aj ja na ďalší rok. Takže ja som súťažila vlastne až o rok neskôr. Mhm. Odtedy teda stále, každý rok. Ak by sme si porovnali fotky z roku 2011, z roku 2014 v tejto kategórii, prešla si určitým rozvojom, vývojom, trendy sa neustále menia. Prečo? V roku 2011, keď som začala súťažiť, sa nevyžadovalo príliš vysoké osvalenie. Napríklad ja som mala problém vždy v tom, že ja mám príliš vysekané brucho. Ja mám brúšaky, kocky na bruchu, s tým, že na začiatku to bol práve handicap. Ja som sa snažila práve, aby som to tak nemala až príliš vyrysované telo a hovorím, že bol to handicap, ale časom to je skôr pozitívom. Takže ten šport sa prirodzene niekam vyvíja, tým, že ešte len v roku 2011 sa to úplne začalo, takže je to úplne mladý šport, ani nie šport, skôr tá mladá kategória. Uh-huh. Takže stále sa niekam vyvíja a každý rok sú nové trendy. Čiže išlo to smerom hore, ak by sme mohli tak povedať. Tým v roku 2011 mohli možno súťažiť dievčatá, ktoré cvičili pol roka. Bolo tam vidieť nejaké zlepšenie postavy, vytvarovanie. Dnes už na to treba asi väčšiu námahu.
Áno, zo začiatku práve to aj bol taký, to bolo zmysel toho, že prídu dievčatá, ktoré naozaj trošku si pocvičia, možno skôr niekde na pláži hrajú nejaký plážový volejbal, alebo skôr niečo iba takéto, že naozaj, že taká pevná postava, iba aby to bola. A skôr preto mnohí ľudia to tak aj zatracovali, lebo ono to bolo skôr ako keby mis. Ja som povedala, že alebo dievčatá, ktoré robili len nejaký fitness vo fitkách alebo zumbu alebo niečo také, tak prišli sa ukázať. Ale tým, že každý rok je viacej a viacej dievčat, tie dievčatá sa pripravujú viacej a viacej, lebo tak samozrejme chce byť každá lepšia a lepšia, tak tým pádom aj dievčatá, ten svalový rozvoj je stále väčší. Tak tým pádom sa to posúva celé ďalej. Jasné. Takže také úvodné predstavenie a úvodné slova o fitness, o bikini fitness máme za sebou. Stanka, poďme k tebe. Ako som už spomenula, ty si majsterka Európy v bikini fitness do 163 cm, ale ocenení tu máme o mnoho viac, tak poďme k tomu. Čo tu ešte všetko máme, aké poháre, čo si získala napríklad túto sezónu, tento rok, alebo minulú respektíve? Hej, tak ja by som povedala, že naozaj, že toto je len taká tá najmenšia zbierka úplne posledných pohárov, ktoré som získala. Ešte by som povedala, že vždy sa súťaží v roku dvakrát. Sú dve sezóny, jarná a jesenná. Na jar sa vždy konajú majstrovstvá Slovenska, ktoré bývajú nomináciou na majstrovstvá Európy. A na jeseň potom je nominácia na majstrovstvá sveta. Takže existuje to iba takto a inak nie. A okolo toho sú potom rôzne pohárové súťaže, ktoré sú zaujímavé skôr možno, niektoré sú také skôr prestížne, alebo aj tak človek si chce naozaj vyskúšať to súťaženie, stáť na tom pódiu, aby sa tam vedel pohybovať, aby vedel vystupovať, aby taký ten strach, stres z toho všetkého trošku odbúral. Takže najdôležitejšie pre nás sú vždy majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Tu na vlastne mám... Na jar, čo som bola, nevidím to tam dobre, Mozolany Classic. To máme, myslím, že aj tento, túto medailu áno, z Mozolany. Aj ten. To bola súťaž práve, ktorá je veľmi prestížná a ktorá je nomináciou potom na majstrovstvá Európy. Tak tam som zvíťazila a tým pádom som sa posunula na majstrovstvá Európy. Tu na vidíme medailu zlatú, ktorú som získala. Potom tam je zase, myslím si, že z nominácie na majstrovstvá sveta a tu na toto je z majstrovstiev sveta. A ako posledný pohár, Tatranský pohár, ktorý sa konal 1. novembra. Bolo to tak na sviatok, ale tak súťaže nikdy nespia. A tam som takisto získala zlato. To je, Tatranský pohár je zase špecifický tým, že to je typická kulturistická súťaž pre chlapov. Pre chlapov je to zase nominácia na majstrovstvá sveta. Takže vždy teraz usporiadatelia to oživia tým, že tam dajú aj pohárovú súťaž bikini fitness. Jasne. Aby to nebolo také, že prídu tam naozaj súťažiť len chlapi kulturisti, tak medzi to dajú vlastne aj bikinačky. Aby sa bolo na čo pozerať. Aby prilákali okay, zároveň aj divákov, pretože je to také atraktívne pre divákov. Určite áno. Takže vlastne to súťaženie má v rámci celého roka taký cyklus. Najprv sa ide na tie domáce súťaže, tam získate body, nominácie a potom do tej Európy. Aj. Alebo ďalej do sveta. Ty si sa stala majsterkou Európy, postupila si do sveta, tam si sa umiestnila na akom mieste tento rok? Na majstrovstvách sveta som sa skončila som na 6. mieste. Dostala som sa do finále, ale teda skončila som na 6. mieste. Bola tam určite veľká konkurencia? Tak bola tam konkurencia hlavne z celého sveta, ale tam treba brať vždy do úvahy aj to, že cestovali sme do Kanady. Tým, že Európa bola v Španielsku, čo je asi hodinový let, ale Kanada, tak sme tam aj dlhšie cestovali, takže tá príprava je vždy taká trošku náročnejšia. Tým, že cestujete, treba rátať s jedlom, treba rátať s vodou, treba rátať s podmienkami, časový posun. Takže tá forma mi tam nevyšla tak, ako som si želala, aby vyšla. No, ale aj takto našťastie bolo na to finále, čo je vždy, keď sa každej fitnessky spýtate, dostať sa do finále, to je hlavný cieľ. Potom, keď je medaila, to je taký príjemný bonus. Jasné. A častokrát je to hodnotenie možno aj také subjektívne. Lebo už tá finálová šeska, tam sú tie najkrajšie a potom komu sa ktorá viacej páči.
Áno, tak hovoríme, že áno, je to také veľmi subjektívne, pretože tam tie rozdiely sú už naozaj úplne minimálne. A tým, že táto kategória je špecifická tým, že nie ide tam len vyslovene o svalový rozvoj, ale ide tam aj, my tomu hovorím, že zase, že taký, že balíček musí mať tá baba. Musí tam byť, tam sa naozaj už dáva dôraz na líčenie, plavky, ako vám sedia plavky, účes, vizáž celková, pohybovanie na pódiu, ako ste psychicky v pohode, lebo to je na tom pódiu veľmi vidieť, ako to dokážete predať to, čo ste, na čom ste pracovali. Takže naozaj toto už je také o tých detailoch. Jasné, treba makať v posilovni, ale potom na tom pódiu treba predať celý balíček. Bikini fitness nie je iba o svaloch. Doplnky zohrávajú veľmi dôležitú úlohu a jeden veľmi dôležitý doplnok máme aj dnes v štúdiu. Ty si priniesla so sebou svoje výherné plavky, mohla by som to tak nazvať. Áno. Môžeš nám ich ukázať? Mne sa páči, tak toto sú plavky, ktoré si dávame robiť na mieru. Tak ako som spomínala, že veľmi záleží na výbere týchto plaviek, tak možno teraz chlapi si povedia, že aká to je hlúposť, ale práve táto kategória je tým špecifická. A niektoré baby sa práve týmto snažia upútať čo najväčšiu pozornosť, tak snažíme sa mať každá inú farbu, aby sme zaujali. Ako vidíte, sú také veľmi vykamienkované, aby sa to blišťalo na tých svetlách. Tak to vymýšľame vždy už pol roka dopredu, že čo si dáme, aké plavky. Ale hlavne musia sedieť strihovo, to je jedna vec. A druhá vec, musím povedať, že aj na toto sú presné pravidlá, ktoré nesmieme prekročiť. Vždy dievčatá chcú mať samozrejme na zadku, aby tie plavky boli čo najmenšie, aby ukázali teda čo najväčší kus seba, také prirodzené. Takže na to sú pravidlá, že musia byť presné rozmery, akú časť tela môžeme ukázať. Aby to nebolo zase vulgárne, aby sme stále zostali v tej pozícii, že je to šport a nie je to proste iba pre zábavu niekoho. Sú tieto pravidlá v bikini fitness hneď od začiatku, alebo sa to potom bližšie špecifikovalo? Ako som spomínala, že sa vyvíja tento šport, tak práve aj vyvíjali sa tieto pravidlá, pretože zo začiatku neboli, dá sa povedať, že žiadne pravidlá. Ale tým, že dievčatá už naozaj potom začali už možno niektoré takým neférovým spôsobom robiť a začalo sa to posúvať neželaným smerom, tak museli organizátori zakročiť a práve museli spraviť takéto pravidla. Pretože boli napríklad teraz aj máme výšku topánok presne stanovenú, že presne výška platformy, výška podpätku, lebo naozaj niektoré dievčatá už potom skôr ako stripterky vyzerali a to už je potom také dehonestujúce pre ten šport. Ak nesplňate tieto pravidlá, môžu vás aj diskvalifikovať? No, samozrejme. Prechádzate nejakou kontrolou? Na začiatku je vždy prezentácia, kde príde každá pretekárka. Pretekárka má so sebou licenčnú kartu, na ktorej má teda fotku. Musí byť samozrejme dopredu prihlásená cez internet, alebo mailom, alebo telefonicky. Príde s licenčnou kartou a príde už na prezentáciu v topánkach a príde v plavkách. Je tam osoba, ktorá toto veľmi kontroluje. Dokonca aj s pravidkom nám merajú tie topánky, výšku topánok. A ak nesplňa niektoré pravidlá, tak nemôže nastúpiť. Dajú jej možnosť zmeniť topánok. Povedia jej, že teda daj si druhé topánky. Keď nemá iné topánky, tak bohužiaľ nesmie súťažiť. Ale väčšinou si každá vždy zoberie náhradné. Keby sa náhodou niečo stalo, že roztrhne sa vám napríklad na plavkách niečo, alebo sa vám zlomí opätok. Lebo je to, aby to pochopili diváci, je to o tom, že trénujete veľmi tvrdo. Trénujete naozaj niekoľko mesiacov. Je tam veľmi prísna dieta. A teraz by ste to pokazili, dá sa povedať, že takou hlúposťou. Tak naozaj, že človek sa snaží na to pódium na 100% nastúpiť. Niekedy, že cez mŕtvoly sa to povie. Človeku by to potom prišlo aj ľúto, toľko mesiacov driny a nakoniec vás diskvalifikujú možno pre o centimeter, že máte menšie plavky. Áno, áno, je to veľmi také smutné, ale poznám prípady, kedy neskoro aj nastúpili na túto prezentáciu, pretože vždy je časovo ohraničená. Dopredu je známe, že odtedy dovtedy sa koná táto prezentácia a keď ju človek nestihne, tak bohužiaľ nesmie nastúpiť. Sú to veľmi prísne pravidlá, ale tak treba ich dodržiavať, je to šport. Jasné. Niektorí diváci asi netušia, že Slovensko je jednou z najúspešnejších krajín bikini fitness, pretože máme naozaj niekoľko majsteriek v niekoľkých kategóriách. Môžeš spomenúť aspoň z tohto roka.
úspešné medailistky? Tak teraz, ako sme boli v Kanade na majstrovstvách sveta, tak sme získali dokonca v pohári národov. Vždy na konci sa vyhlasuje pohár národov, sa spočítavajú body za jednotlivé dievčatá a sme obsadili tretie miesto na svete. Takže to je veľmi úspešný, Slovensko je veľmi úspešná veľmoc, dá sa povedať, že v tomto športe. A veľmi úspešná, no ako prvú musím spomenúť Janku Purdiakovú, ktorá je v tej kulturistike, pretože tá získala absolútnu majsterku sveta a myslím si, že dokonca 10-násobná. Takže to je naša najväčšia star. V bikini fitness, no v každej kategórii sme mali naozaj, že dievčatá, že ktoré sú úspešné, ale aj na Európe. Je naozaj veľa. Nechcem ich teraz menovať, aby som náhodou na niekoho nezabudla, jasne, aby to náhodou, že potom mi nevyčítali, že som na niekoho zabudla. V každom prípade máme úspešné medailistky. Aká je podpora tohoto športu na Slovensku podľa teba? Podporu myslíš peňažnú alebo aj skôr... peňažnú, ale aj celkovo. Myslím, v médiách to nie je ani príliš propagované ako ostatné športy. Nie je to propagované. Neviem z akého dôvodu... veľmi málo. Naozaj len Janku občas vidím, že vystupuje, ale tak ľudia zatracujú tento šport, pretože je to možno pre nich niečo nenormálne, že naozaj, že vidia nás a myslia si o nás, že my ničím iným nežijeme, že žijeme len naozaj, že len v tom fitku, že dennodenne len trénujeme a že jeme len kuracie meso a pijeme proteíny a že to je všetko, ale tak nie je to o tom. Každý, kto prepadol tomuto športu, tak vie, že naozaj, že veľa z nás má svoju rodinu, má popri tom svoju prácu, dievčatá majú deti, takže dá sa to niektoré po večeroch, ale naozaj, že je to také aj trošku smutné pre nás, že naozaj nie je taká väčšia aj medializácia, aj podpora. Jasné. Ty si spomínala, že treba to sklobiť aj s tou rodinou, aj so zamestnaním. K tomu sa dostaneme trošku neskôr. Poďme k tvojim fitness začiatkom. Čo ťa priviedlo do fitka? Do fitka ma priviedlo ako inak nespokojnosť s vlastnou postavou. Mala si aj nadváhu, či chcela si iba vyformovať niektoré partie? Nie, tak ja som nikdy nemala problém s váhou. Skôr presne tak, ako si spomínala, že potrebovala som vyformovať určité partie a chcela som byť taká pevnejšia, ohybnejšia, lebo tak som cítila, že už to ide tak dolu vodou. V takom mladom veku, čo? Tak, dá sa povedať, ale my sme boli na dovolenke aj s manželom a tak v rámci nudy sme ležali na pláži a sme rozmýšľali, že čo budeme robiť, tak manžel začal chodiť do fitka. Ja ešte nie, ja som sa ešte len tak povalovala na pláži, ale keď sme sa vrátili z dovolenky, tak ja som oslovila trénera a začala som sa tomu venovať naplno, ale... Skôr som sa venovala, že mňa to bavilo ako osobu, nie ako súťažný šport. Nevedela som, že je takáto kategória a na body fitness to by som musela trénovať možno 5-10 rokov, aby som naozaj ten svalový rozvoj dosiahla taký výrazný. Ale bola tam kamarátka, ktorá súťažila, ktorá sa pripravovala na súťaž. A tak sa mi páčilo, že ona bola taká naozaj, že aj som videla, že má svaly, ale tie svaly nie sú také, že by ste si povedali, fuj, však tá vyzerá ako mužatka, to nie ani alebo žena. Niečo, áno. Tak práve to sa mi páčilo, že táto kategória je taká stále zaujímavá, že je to stále ženské, je to pekné, je to také fotogenické, robíte niečo pre seba a zároveň je to strašná motivácia. Lebo neviem si predstaviť, ja už teraz, že dobre chodím do fitka a len tak. Ale teraz už, keď máte ten cieľ, teraz 1. mája máme nominačku na majstrovstvá Európy, tak keď máte v hlave tento termín, tak robíte všetko preto, že aby ste sa nominovali, aby ste sa posúvali ďalej, aby ste sa dobre umiestnili. A hlavne ja na prvú súťaž som išla tak, že Bože, nech neskončím posledná. To bol môj cieľ, že aby som neskončila posledná, lebo nemala som toľko sebavedomia, ale keďže už som sa nadrela, slúbila som to svojmu trénerovi, tak som si povedala, že vyskúšam to. Tak pôjdem na jednu súťaž a uvidím, že ako sa mi zadarí. A teda hneď na prvej súťaži som skončila štvrtá, čo ma strašne vtedy motivovalo. Som bola veľmi prekvapená z toho a to ma tak posúvalo stále ďalej, že vyskúšam. Kde si bola na prvej súťaži? Na prvej súťaži som bola v Trenčianskych Tepliciach. A hovorím, že vtedy nás štartovalo veľmi veľa, pretože vtedy kategórie neboli výškovo rozdelené tak ako teraz. Takto, bikini fitness je rozdelená na výšku. Nie na váhu, ale na výšku.
Takže výška bola do 163, do 168 a nad 168. Takže boli len tri kategórie. Teraz, keď sa prihlási nejakých 100 dievčat a musíte upratať všetkých 100 dievčat do týchto kategórií, tak naozaj na tom pódiu nás bolo toľko, že sme sa tam nemohli pomaly ani zmestiť. Takže o toto bolo také cennejšie pre mňa, že naozaj, že byť štvrtá z, poviem príklad, z 20, z 30 je iná ako byť štvrtá zo 6, dajme tomu. Takže o toto bolo také cennejšie pre mňa. Tým ale, že nás v kategórii bolo veľmi veľa, muselo sa pristúpiť k tomu, že rozdelili výškové kategórie, je ich viacej. Teraz už je 6 výškových kategórií. Aké sú to? Je do 160, do 163, do 166 a zase po 3 cm hore. Uh-huh. Je to lepšie takto, keď to je rozdelené? Je to lepšie, lebo tým, že nás naozaj to povedomie predsa už len stúpa, ako sme sa o tom bavili, že v médiách je to málo, ale predsa len tie dievčatá medzi sebou to povedia, teraz je Facebook, každá máme svoju stránku, takže naozaj dievčatá sa o tom už veľmi veľa dozvedia, tak každý rok na majstrovstvách Slovenska, ktoré sa konajú, myslím si, že 1. alebo 2. mája tento rok v Nitre, je nás viacej a viacej. Naposledy nás bolo okolo 120, 150, ja si myslím, tento rok očakávame určite ešte viacej. Takže je to dobré, lebo teraz si predstavte, že zase prídete na to pódium, nastúpi tam 30 dievčat vedľa vás, stojíte vedľa seba a nemáte sa kam postaviť. Niektorá, ktorá je taká viacej trošku priebojnejšia, postaví sa pred vás a vás si rozhodcovia vôbec nevšimnú. Už ste stratená. Už som stratená. Tým pádom zase celá tá námaha, všetko tie, lebo museli ste vynaložiť peniaze na doplnky, museli ste vynaložiť peniaze na plavky, museli ste peniaze vynaložiť na farby, na všetko možné. A teraz vy sa tam postavíte a niekto vás zakrie. Takže je to potom, zase vás to potom tak spätne mrzí, že nedosiahli ste to, čo ste chceli. A je to zase také smutné a možno pre niekoho aj demotivujúce práve. Ty si povedala, že musíš vynaložiť peniaze na farby. Čo to znamená? Vy ste tam na tých súťažiach taký tmavý. Prečo? Tak každá táto fitness súťaž je práve o tom, že aby telo vyniklo, aby vynikli lepšie svaly, musíme byť natretí špeciálnou farbou. Zase zo začiatku, keď neboli ešte presné pravidlá, tie farby boli ľubovoľné. Každý, čím sa namazal, tak tým bolo. Uh-huh. Ale tým, že tie staré farby boli také, že sa otierali, že sa zašpinilo sa oblečenie, zašpinili sa poťahy v aute, zašpinili sa steny, tak vlastne museli organizátori od tohoto ustúpiť, aby nemali teda svinčik vždy po týchto súťažiach. Tak teraz sú také špeciálne farby na báze samoupalovacích sprejov, ktoré si nastriekate a ktoré pekne držia na tele. Ale to sa dáva niekoľko vrstiev, to sa dávajú 3-4 vrstvy. Záleží, ako to komu chytá. Toto všetko si ale obstarúvate vy ako súťažiace. Áno, to si musíme všetko zabezpečiť z vlastných nákladov. Keď ideme na takéto súťaže, ktoré sú pohárové alebo ktoré sú nominačné, tak tam si zabezpečujeme tieto veci všetko sami. Ale tým pádom, že ja sa nominujem a stanem sa reprezentantkou Slovenska a idem na výjazd do zahraničia pod vlajkou reprezentácie Slovenska ako reprezentant, tak vtedy mi to už hradí vlastne náš zväz. Mm-hmm. Posuňme sa trošku ďalej. Na prvej súťaži si skončila štvrtá. Kam ďalej smerovali tvoje kroky? Na prvej súťaži som skončila štvrtá, ale keď som si pozerala fotky, tak nebola som potom spokojná sama so sebou. Tak potom jesennú sezónu som vynechala s tým, že som sa snažila čo najviac na sebe zapracovať. Potom som išla vlastne o rok zase na majstrovstvá Slovenska na rok? Jar. To bol rok 2013 a to bola Nitra. 12, to bola Nitra a tam som skončila, myslím si, že opäť štvrtá. Na mňa sa celkovo to štvrté miesto veľmi často lepilo. Buď tretie alebo štvrté, to mám asi tak najviac medaily. Uh-huh. A vždy som v podstate takto nejako skončila. Pretože u nás sú aj tieto kategórie spojené väčšinou dohromady. Spájajú ich podľa toho, aby vždy v tej kategórii bol zhruba rovnaký počet dievčat. Aby sa nestalo, že v kategórii do 163 nastúpi, poviem príklad, 30 dievčat a v tej vyššej nastúpi 6 dievčat.
To by bola taká trošku taký nepomer. Tie už by boli v šeske finálovej. Tie už by boli presne. Tak teraz organizátori to robia tak, že presne sme všetkých namerané a porozdeľujú, aby nás bolo v každej kategórii rovnako. Takže môže sa stať, že tie výškové kategórie sa trošku poposúvajú. A mne sa teda väčšinou vždy stalo, že som bola spojená s inou kategóriou, takže síce na majstrovstvách Európy som skončila prvá, ale tým, že mala som v mojej kategórii ešte ďalšie dve dievčatá, ktoré patrili do inej, do tej nižšej kategórii, ale aj tie zvíťazili na majstrovstvách Európy. Lebo veľa ľudí tomu tak nerozumie, že ako je možné, že v Európe, na Európe si skončila prvá a na majstrovstvách Slovenska si skončila tretia. Tak ale ono je to tým, že predo mnou boli zase ďalšie dve majsterky v Európe, len v inej kategórii. Takže my sme v podstate iné skoro kategórie, všetky. Iné umiestnenia. Presne. Ale rok 2014 bol úspešný, stala si sa majsterkou Európy. Tieto plavky sú práve z tých majstrovstiev sveta, ale ty máš so sebou, myslím, aj fotografiu v časopise. Hej. Ja by som ešte opravila, toto sú plavky z majstrovstiev Európa. Z majstrovstiev Európy, pardon. Tieto červené. Ja už som ťa aj do sveta posunula. Hej, tak na tom svete som mala už trošku iné, tam som mala zase žlté, tak aby to bola zmena. Ale teda, ako som spomínala, tam som skončila šiesta a myslím si, že z toho práve ani nemám. Toto sú také moje aj obľúbené. Uh-huh. Mám rada červenú farbu, takže to som si aj spravila vlastne fotky. Aj sa nám sem hodia. Tak vyniknú. Toto bola tvoja forma v Európe, či už to bolo po súťažiach? Toto bolo práve, myslím si, že deň pred súťažou fotené, ale s tým, že ešte som nemala na sebe farbu, vyslenú farbu. To sme boli v Španielsku a v rámci tohoto šampionátu vždy je taký fotograf, kde máme príležitosť, vždy oslovia niektoré konkrétne dievčatá, a že či by nechceli nafotiť nejaké fotky. Takže teraz som bola oslovená ja, tak vlastne som nafotila tieto fotky. Ale teda to je zase pod hlavičkou toho šampionátu, ktorý sa konal v Španielsku. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sme vám trošku ozrejmili tento šport, čo to je fitness, čo to je kulturistika. A Stanka, ja dúfam a verím, že sa ti bude dariť a určite po úspechoch tohto ročných ťa opäť zavoláme do nášho červeno-čierneho štúdia. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie a budem rada, keď ma zavoláte a zodpoviem na otázky, ktoré teda ešte budete mať. Ďakujem. Tak týmto by sme diskusiu ukončili a ja vám, milí diváci, prajem ešte krásny zvyšok dňa.